Čaute všetci, chcete vedieť, čo sa dialo minulý týždeň na Intrakoch a kde ste chýbali? Tak potom sledujete tú správnu reláciu. Vítajte na správach televízie Itečko. Začneme serióznou správou. Na univerzitnej pôde sa konalo predstavenie kandidátov na rektora. Ak sa vám nechcelo vstať od počítača alebo od notebooku a ísť do gamy, tak sa poďte pozrieť aspoň s nami. V týchto dňoch na Žilinskej univerzite prebiehajú voľby nového rektora. Kandidáti sa predstavili aj v Gama klube na Veľkom dieli. O post rektora sa uchádzajú dvaja kandidáti, a to profesorka Čorejová, dekanka fakulty PEDAS, a profesor Medvecký, dekan strojníckej fakulty. Obaja kandidáti nám predstavili svoje vízie o budúcnosti Žilinskej univerzity pod ich vedením. Výsledky a komplexnej akreditácie, že univerzita sa stala výskumnou univerzitou. Samozrejme, našim cieľom je obhájiť a možno na vyššej kvalitatívnej úrovni naplniť znovu tie ukazovatele a všetky atribúty na priznanie takéhoto titula v nasledujúcom období. Volebný program pani profesorky Čorejovej kladie veľký dôraz na spoluprácu, ktorá znamená príležitosť pre ďalšie napredovanie. Cieľom je byť výskumnou univerzitou, čo mu pomôže aj zapájanie sa do rôznych projektov. Druhý kandidát je pán profesor Medvecký. Časť jeho vízie sa týkala aj otázky internátov. Postaviť nové internáty na kampuse na Veľkom dieli. Vidím to naozaj ako veľmi reálne. Je to samozrejme otázka prípravy projektu, schváľovania. To môže trvať, dajme tomu, do roka. A v priebehu ďalších dvoch rokov môžu byť tie internáty postavené. Žilinská univerzita by sa podľa neho mala stať modernou univerzitou európskeho významu. Jeho ciele, ak by bol zvolený, sú aj dobudovanie učební, internátov či informačných centier. Obaja kandidáti nás určite zaujali svojou víziou, ale otázku, kto z nich to aj naplní, ukáže až čas. Pre Itečko, Andrea Dvorčáková a Marek Veselovský. Milí Itečkári, pretekali ste sa už niekedy s nákupnými košikmi? Niektorí študenti si do tohoto netradičného prostriedku nasadli minulý týždeň na akcii Grand Prix z Hliny. Čaute Itečkári, nachádzame sa na Hlinách medzi týmito úžasnými blokmi a dneska sme sa prišli pozrieť na druhý ročník Grand Prix Hliny, teda závodoch na nákupných košíkoch. Koná sa to tu na tomto úžasnom ihrisku medzi blokmi. Minulý rok to bolo super, skvelá zábava. Tento rok sme sa prišli pozrieť, či to dopadne takisto. Poďte s nami. Stále sme tu na Hlinách, na Grand Prix 2010 a napadáme tu ľudí, pýtame sa, že jak sa im ľúbi. Tento sympatický kolega nám povie, nazdar, tvoje meno? Vilo. Ako sa ti páči súťaž, závody? Výborne, uvidíme, dúfam, že to bude ešte gradovať a bude to ešte lepšie a lepšie. A čo si sa neprihlásil? Lebo by som zase vyhral a ostatní by závideli. Bol si to aj minulý rok? Nie. Takže prvý rok. Jasné, jasné. A komu drží, máš tu nejaký favorite team? Liptová, isto. Jak sa ti ľúbi? Jo, super, týmy sú v pohode, sú pekne oblečení. A máš nejaký favorit tým? No zatím, teď som prišla, ale líbili sa mi takoví, co sú v nejakých papírkách polepení, tak neviem, kde. Ty už bohužiaľ vypadli. Fakt? Tak tým sem fajn. To bol aj môj favorit tým. Vaše mená sú? Lucia, Radka. Tuto, čo to kričí, tieto dve baby, to ich početný fanklub. Početný fanklub, hádam najväčší. Tak jak sa cítite po víťazstve? Úplne perfektne. No, musíme vyhrať druhé, nie? A si trúfate v takej čisto vlastne mužskej konkurencii vyhrať? V pohode. No, hládame. Keď si to ona myslí, tak aj ja. A minulý rok ste boli, či neboli? Boli, jasné. Vyžúvané žuvačky, nepamätáš? Ja som to minulý rok nebol, tak neviem. A minulý rok sa ako skončil vás? Porazili sme chalanov v jednom kole. Fakt. Tak to je dobre, tak dneska vám víte, že na prvú cenu idete. Jasné, ako ináč. A keby bolo na budúci ďalší rok, prídete? No, spýtame sa jej. Jasné. Dobre, díky babi, držím palce a držte sa. Tým, ktorý dneska súťažil a dokonca aj vyhral, čaute. Naše meno. Moje meno je Cid. Peter. A názov vášho týmu je? Kone na betóne. Tuto majú. Krásne kone na betóne. A majú aj svoje čísla. Nádherné čísla, podľa čoho ste vyberali čísla? To je moje obľúbené číslo, úplne najobľúbenejšie, lebo ho veľmi často nepoužívam vlastne. A 112 takisto? Ja takisto, jasne aj v ABC, kde som na tom mieste, takže asi to môže veľký krúžok. Dobre. Čo chalani, tak by ste postupili, idete aj vyhrať dneska? My sme tu prišli, aby sme vyhrali. Alebo sa opili, ale asi vyhráme. Alebo opila vyhrali, môže byť. Môže byť dokopy. My to môžeme sklobiť, hoci ako. Takže. Inak som sa rozprával, tam babský tým povedali, že vás idú poraziť, čo vy na to? Ktorý babský tým? Ten, čo postupil jediný. Ktorý postúpil? Žuvačky vyžúvané. Žuvačky a povedali, že nás. Že konkrétne vás. Konkrétne nás? Tak si to veľmi rád s nimi rozdám tu na tomto hrysku. A ich vyzývam na súboj. Rozdá, a hoci kedy, hoci kedy.
Tak sme na konci a máme tu víťazov dneskajších. Názov týmu bol? Oravské Pendolino. Oravské Pendolino. Kto je to vymyslel? To je taká kratšia história, ale na Orave existuje taký vlakový expres, volá sa to Oravská strela. Tak niečo také podobné. Minulý rok ste boli? Neboli sme. Prvá sezóna, aj to sme si mysleli, že odohráme prvý ten jedno kolo a ostane. Tak čo by si chcel odkázať vlastne ľuďom? Ľúbilo sa ti? Nie, bolo to fajn. Som aj docela rád, že sme sa tu teda akože dostali, keď sa nám to moc nechcelo, ale hlupí majú šťastie. A čo hovoríš na finále, na superov? Som rád, lebo končíme tento rok. Sme piatáci v podstate, takže také završenie ešte potom aj, ale dobre. Takže sa už nemusí pýtať, či o rok prídete vlastne. Prišli ste to vyhrať nakoniec. Ďakujem. Dobre, tak toto je úplný koniec Grand Prix 2010. Máme tu organizátorov. Tak čo chalani, jak sa páči tento ročník? Podľa mňa bolo skvelo. 2009 a 2010 sa môžu podobať. Opäť nám celkom seriózne vyšlo počasie, síce minulý rok bolo teplejšie. Ale to vôbec nevadí, lebo keď idete to jedno kolo, tak sa zahrajete určite. A počúvať chalani týmy, koľko? 16, 32 iba? 32. Čo hovoríte na účasť? Fajn, ne? 32 tímov, aj minulý rok bolo 32 tímov, to je 64 ľudí. Predpokladáme, že na budúci rok možno aj viac dáme. Možno dáme viac, lebo ale už teraz nám registrácia trošku preplnila. Ale zase, my sme to asi možno časovo nestihali, myslím, že tých 32, nie je to ani veľa, ani málo aj pre tých ľudí, lebo možno všetko veľa škodí a každého niečo omrzí, tak tých 32 je akurát. Je také optimum. Takže na budúci rok je to tu isto. No isto nie, ale nikde nie je isto, ale môžeme s tým rátať. My máme takú krásnu asi formulku, budeme sa snažiť. Áno. Tak dúfam, že budúci rok opäť tu, na tejto pôde, Grand Prix Hliny 2011. Dobre chalani, díky za rozhovor a na afterparty sa chystáte. Určite, na obidve sú dve afterparty, lebo tu veľa ľudí tak máme v podnikoch. Obidve afterparty. Dobre chalani, prajem, aby na budúci rok to bolo ešte lepšie, díky. Smile please, dúfam, že sa usmievate. Takže ešte raz, smile please. Pod týmto názvom sa koná výstava diel Petra Kováča v Novej budove. Otvorenie výstavy 28.4. o 19.00. To je odo mňa všetko. Čaute.